Začínam prežírať si víkend. Čo sme sa ani nedostali a už žereme. Brutál sedenie. Nezvratný osu. Osem. Na ktorom spadneme? Na tom, na to. Ty, to. A jedno zlie, tak kúkaj, akurát nepristáva. Práve sme zistili, že do Írska nikto z Nemecka asi nechodí. Kto bude čakať v tých rádoch? To je jený masáker. Jak debili. Daj, že tak sa ho vezmu. Poď vzadu, je 23 na to. Vzadu? Sedím pri krídle, budem vidieť, ako uniká palivo. To začne horieť.